Je tu ďalšia lekcia zo série Programujeme s Yetim, ktorej sa venujeme jazyku Kotlin. Jednou zo zvláštností jazyka Kotlin je to, že môžeme určiť, či hodnotou nejakej premennej môže byť null. No a to určujeme týmto otáznikom. Ak tam dáme otáznik, tak hodnotou môže byť null a vtedy ten náš program funguje ako treba. Má určiť súčin týchto dvoch čísel 2 a 3. Výsledok dá 6. Ak by sme dali ten otáznik preč a program spustili, tak vidíme, že na riadku 14 máme chybu. Null nemôže byť hodnota nenullového typu int. Sú tu aj dve varovania, že keď dáme ten nenullový typ, tak táto podmienka a táto podmienka je vždy pravda, pretože to nemôže byť nenullový typ. Tak vrátime tú možnosť, aby to bol aj typ naspäť a popíšeme si ten program. Tak naskôr tu máme funkciu, ktorá mení tie vstupné reťazce na celé čísla, ak to ide. Dokáže premeniť aj takéto niečo na celé čísla. Výsledok je stále 6. Môžeme mať hodnotu null. Aj s tým si náš program poradí. Napíše, že jeden z argumentov nie je celé číslo. Jeden z argumentov je null. Poradí si aj s tým, keď budeme mať malý počet argumentov. Sa sťažuje, že mu chýba jedno číslo. A poradí si aj s tým, keby sme tam dali nečíslo. 2a sa nedá premeniť na číslo. Tak vrátime to späť. 2x2 je 4. Tak najskôr si popíšeme tú funkciu, ktorá premienia vstup na celé číslo. Tak očakáva reťazec a jej výstupom je buď to celé číslo a vďaka tomuto otázniku to môže byť aj null. Potom sa pokúsi v bloku try premeniť ten reťazec na to celé číslo pomocou tejto metódy. No a ak sa to podarí, tak toto celé číslo vráti. Inak tu máme výnimku, chybu. Tento nápis sa objaví v konzole. Jeden z argumentov nie je celé číslo. No a v prípade, že je tam null, tak vráti to null. V hlavnej funkcii najskôr v podmienke zisťujeme, či je dĺžka toho vstupného pola menšia ako 2. Ak áno, tak vieme, že máme malý počet vstupov. Tedy vypíšeme tento nápis, chýba nám číslo. Inak na obidva tie vstupy zavoláme tú funkciu, ktorá nám tie reťazce premení na čísla. To x je prvým prvkom pola, čiže prvkom pola s indexom 0 a y je druhým prvkom pola arx s indexom 1. No a pretože sme dali tú možnosť, že hodnota môže byť aj null, tak prebieha ďalšia kontrola, pretože nie je možné násobiť hodnotu dvoch premenných, ak jedna z nich alebo obidve obsahujú null, tak kontrolujeme, či x je rôzne od null a súčasne aj y je rôzne od null. Ak áno, tak ich vynásobíme. Inak vypíšeme, že jeden z argumentov je null. Končím túto lekciu.
kde sme si ukázali zaujímavú vlastnosť jazyka Kotlin, a to možnosť určiť, či niektorá premenná môže obsahovať hodnotu null alebo ju nemôže obsahovať. Ak chceme, aby ju obsahovala, musíme pridať za určením typu premennej otáznik. Ak tam ten otáznik nedáme, tak premenná nemôže obsahovať hodnotu null. Dokumentáciu k tomu nájdeme tu. Tu máme napísané, že typový systém Kotlinu je zameraný na to, aby eliminoval výnimku nulového ukazovateľa z kódu. Tu máme vypísané možnosti, kde sa napriek tomu táto výnimka môže objaviť. Ak si zvolíme premennú typu reťazec a potom do nej priradíme null, tak to sa nám vypíše chyba. Musíme to deklarovať pomocou toho otáznika, čím získame tzv. Nuloschopný reťazec. Je to dôležité preto, že keď povolíme, aby hodnotou reťazca bolo null, tak nám nebudú fungovať metódy. Napríklad pri reťazci je to metóda dĺžka. V prípade tej premennej A to bude fungovať, pretože tu máme povolené iba reťazce a nemáme povolenú hodnotu null. V Bčku to nebude fungovať, pretože tam máme povolenú aj tú hodnotu null. Tak potom musíme testovať tú null podmienku. Ako sme si povedali, v Kotline je F výrazom, takže môžeme priradiť výsledok toho porovnávania do konštanty L. Ak dostaneme, že tá premenná B je rôzna od null, tak do L-ka vrátime jej dĺžku a inak vrátime minus jednotku.